Takto ste si to asi predstavili. Samozrejme, dobrá výhra proti veľmi dobrému mužstvu a vedieme 1-0, to je tak všetko a zajtra čaká zápas číslo 2. Martinčania vás niečím prekvapili, alebo ste čakali, že to bude tak? Martin má výborné mužstvo, bojovné, čiže radí, že si to zvládli a teraz pripravujeme na zajtrajší zápas. Tomáš, zajtra to bude tiež veľmi dôležité, aby ste šli do Martina dvoj zápasovým náskokom a za tým si asi pôjdete od začiatku. Samozrejme, dnes sa sústredíme na najbližší zápas, no a zajtra nás čaká zápas číslo 2, my ho chceme zvládnuť.